Existuje neviditeľná čiara. Hranica medzi Bohom a človekom. Medzi absolútnou kontrolou a totálnym chaosom. Marc Marquez na nej žil. Celú dekádu nás presviečal, že fyzikálne zákony pre neho neplatia. Až kým mu osud neukázal, že aj tí najrýchlejší sú len z mäsa a kostí. Pred rokom 2020 bol Marc Marquez niečo iné než len talent. Bol istota. Bol benchmark. Jeho cesta nebola o postupnom raste. Bola to explózia. Už Moto3 nám ukázal, že slovo nemožné nemá v slovníku. Pamätáte sa na rok 2010 a Estoril? Pád v zahrievacom kole. Oprava motorky v poslednej sekunde. A neuveriteľné víťazstvo, ktoré mu vydlaždilo cestu k titulu. Potom prišla Moto2 vo Valencii 2012. Štart z posledného 33. miesta. Marc predbiehal súperov, ako by tam ani neboli. Jedného po druhom. V cieli bol prvý. Vtedy sme to pochopili. Tento chlapec sa nebojí nikoho a ničoho. Cítil sa neohrozený. Bol na vrchole sveta, zbieral tituly MotoGP jeden za druhým. A jeho saves, kedy zdvihol motorku lakťom zo zeme, tie popierali logiku. Ale hranica sa nedá pokúšať večne. Jerez 2020 jedna chyba. A potom rozhodnutie, ktoré dáva zmysel len víťazom. Vrátiť sa. Hneď. Nie preto, že by musel, ale preto, že nepoznal iný spôsob. Toto nebol len fyzický pád. Toto bol prvý prasknutý kus jeho identity. Zlomená ruka nebola to najhoršie. Prišli komplikácie, infekcie a 4 vyčerpávajúce operácie. A keď už sa zdalo, že ruka drží, prišiel ďalší úder. Opätovná diplopia. Dvojité videnie. Pre jazdca, ktorý sa rúti 350 km rýchlosťou, je to rozsudok konca. Marc sa neocitol len mimo pódia. Ocitol sa v tme, kde nevedel, či ešte niekedy uvidí svet jasne. Nie je to ešte cieľovú rovinku. Posledná šanca prišla v Amerike. Lekári zistili šokujúcu vec. Jeho ruka sa rástla zle. Ramenná kosť bola pootočená o neuveriteľných 30 stupňov. Museli mu kost znova zlomiť a vyrovnať ju. Keď sa potom všetkom prebral z narkózy, bol úplne zmetený. Jeho prvá myšlienka? Cítil, že ruka je v inej polohe. A v tom polostave ho prepadla panika. Že nedokáže stlačiť brzdu. Bolo to vtedy v jeho hlave. Strach, že stratil to, čo ho robilo výnimočným. Keď sa Marc konečne vrátil, zistil, že svet sa zmenil. Jeho Honda už nebola tým víťazným strojom. Stala sa z nej pasca. Bola to motorka, ktorú dokázal skrotiť len on. Ale čím viac tlačil na pílu, tým viac ho trhala na kusy. Každý tréning, každá kvalifikácia bol tanec na okraji útesu. Stovky pádov, zlomené prsty, otras mozgu. Marc už nebojoval so súpermi na trati. Bojoval s vlastným strojom, ktorému prestal rozumieť. Videli sme šampióna, ako v boxoch skláňa hlavu do dlaní. Nebola to únava. Bola to beznádej. Pochopil, že ak na tej motorke ostane, skončí buď v nemocnici alebo v zabudnutí.
Zlatá klietka sa musela rozbiť. Musel urobiť to najťažšie. Rozísť sa so svojou rodinou v Honde. Zdať sa miliónov a začať od nuly. V tomto bode už nešlo o titul. Otázka znela inak. Som ešte ten jazdec? Alebo len niekto, kto sa zúfalo snaží byť tým, kým kedysi bol? Keď jazdec rozmýšľa, je pomalý. Keď sa bojí, padá. Tá hranica, ktorú predtým ignoroval, sa stala jeho učiteľom. Naučil sa ju rešpektovať, aby ju mohol znova ovládnuť. Rok 2024. Tým Gresini. Žiadna továrenská podpora. Staršia motorka, ale nová iskra v očiach. Mark nepotreboval dokazovať svetu, že je rýchly. Potreboval to dokázať sám sebe. A odpoveď prišla okamžite. Prvé pódia, prvé súboje s najlepšími. A potom Aragon. Moment, na ktorý sme čakali viac ako 1000 dní. Víťazstvo. Nie vydreté riskom, ale získané čistou dominanciou. V tej chvíli sme nevideli len jazda na Ducati. Videli sme starého Marka, ale múdrejšieho. Videli sme niekoho, kto našiel radosť jazdy, ktorú mu bolesť takmer vzala. Niekoho, kto dokázal poraziť vlastných démonov. A potom prišiel rok 2025. Rok, kedy sa kruh uzavrel. Po 5 rokoch bolesti, pochybností a pádov na dno sa Marc Marquez v červenej farbe Ducati opäť postavil na najvyšší stupienok. Zisk titulu v roku 2025 nie je len ďalším číslom v štatistike. Je to dôkaz, že hranica medzi vrcholom a priepasťou je obojsmerná. Že ak máte dosť síly vyhrabať sa z víru problémov, môžete sa vrátiť. Nie rovnaký, ale ešte silnejší. Príbeh Marca Marqueza nám pripomína jedno. Byť na vrchole je opojné. Ale skutočná veľkosť sa nemeria tým, ako vysoko vyletíš. Meria sa tým, ako hlboko dokážeš padnúť. A predsa nájsť cestu späť. Mark opäť jazdí na hrane, ale tentokrát už vie, akú má cenu.